Nové bývanie sa už vyrába, to už celé leto bežíme. Vráti sa, máme takú informáciu, tak verím, že áno, v septembri s premiérovými časťami. A budú tam aj zmeny, také malé, ale myslím si, že pre našich divákov celkom výdatné. A to je zmena, že sa do nového bývania vracia Martin Čapo, to je ten realitný arbitár, ktorý bol s nami v prvej časti. A opäť bude mať za úlohu teda jednak posudzovať pre divákov tie byty a možno sa časom dostaneme aj do štádia, že bude trošku aj radiť, na čo dávať pozor. A prečo došlo k tejto zmene? Prečo ste sa rozhodli zavolať za opäť relácie? My sme to tak cítili, že by tam malo niečo pribudnúť, aby sme dostali do nového bývania aj takú servisnú vec pre našich divákov. To znamená takú niečo, čo by im nielen ukázalo, že takéto byty máme, za toľko to sa predávajú, ale aby popri tom dostali aj pridanú hodnotu. A tá pridaná hodnota je ohodnotenie toho bytu nie mnou alebo tým, čo hľadá, ale naozaj s tým profesionálom. A keď sa začnú hodnotiť jednotlivé byty, tak z toho vyplýva to, že ľudia sa postupne sami ako keby začnú učiť, čo si na tých bytoch všímať, čo nie, a teda do budúcna by to mohlo pre nich znamenať celkom aj dosť, keď budú hľadať to svoje. A vy ste v tomto smere tiež asi niečo podchytili? Áno, jasné, ale stále to je v takej rovine laickej. Lebo ak ja hodnotím ten byt, tak ja nie som žiadna kredibilná osoba v rámci realitného biznisu. Ja som tam stále iba niekto, kto sa prosto niečo naučil a tie moje hodnotenia asi nemajú nejaký profesionálny základ hlboký. Ale od Martina už áno, a možno bude zaujímavé sledovať, že keďže my sa nebudeme stretávať s Martinom, on to vždy urobí ako keby ex post, síce do tej časti, ale v prostredí jeho kancelárie. A možno bude zaujímavé sledovať, že či on bude takisto nejak zdieľať to nadšenie z toho bytu, ak ho napríklad budeme mať my, alebo tam bude taký rozpor, že my sa budeme tešiť o tom, aký je pekný a povyšlý. Takže toto sa môže stať. A to, kedy sa stalo, bolo aj celkom fakt. Hey, you're fucking delicious.